O malú chvíľočku prídeme do dedinky Agios Nikolaos, odtiaľ pôjdeme to lodičkou k modrým jaskyniam. Takže veci si môžete kľudne nechať vo vnútri, ukážem vám, kde je tá taverna a taktiež, kde je ten stánok, kde si môžete zakúpiť lístky na tú loď. No a taverna, kde je tá toaleta, kde sa môžete prezliesť, je na ľavej strane. Vidíte to na ľavej a stánok, kde si kúpite tie lístky, je práve napravo ten žltý. Ďakujem.
a chobot ako je strčený do vody, ako keby pil vodu. Ako keby sa napájal po pravej strane. Vidíte to? Úplne ten cip. Nevidíte asi. On africký. Thank you.
Se fosse di cosa hai stato tu a biscotto tu la sai sì che vada dai sto scritto Leo sto a Maxi ti avvi sa stima ricciata Leo mi Ten bang jumping. A to sa robí každý deň? Nie, nie, iba minimálne.